Slovenský študent sa aj v dnešnej dobe môže cítiť ako v stredoveku. Keď si totiž na internáte v izbe zapne naraz stolnú lampu a ohrievač, môže zostať na pár dní bez elektriny. 30-ročné študentské domovy totiž nie sú pripravené na podobný nápor a na ich renováciu nie sú peniaze. Mladosť v Bratislave, kde študenti už 4 dní nemajú elektrický prúd. Študenti si zdá sa zvyknú na všetko, no toto je pre nich silná káva. Celkom v pohode, keby elektrina aj bolo. Myslím si, že elektrická energia patrí k štandardu. Univerzity síce súhlasia, že elektrina by mohla byť štandardom, no stav internátov nedovoluje do siete takmer nič zapojiť. Sú to už 20-30 ročné internáty, ktoré sú niektoré už v desolátnom stave. A podľa študentov univerzity tento problém riešia po svojom. Vedenie má snahu miesto modernizácie sieti podľa potreb študentov radšej znižovať potreby študentov. Rektori univerzít ale svorne tvrdia, robíme čo môžeme, i keď si študent musí uvedomiť, že internát nie je hotel. Ubytovanie je sociálna služba. Kto sa cíti lepšie na tom a môže si zaplatiť privát, samozrejme, nech sa páči. Ale keby študent býval na priváte a nepoužíval elektrinu, tak by za ňu možno nemusel platiť. Keď mu na internáte 4 dní nejde, tak mu peniaze nikto nevráti. Rektori ale tvrdia, že na bezproblémový chod internátov už aj tak nemajú peniaze. Dotácie zo štátneho rozpočtu nie sú také, aby nám umožnili zveladiť internáty. Ministerstvo školstva prispieva na internáty za posledné 4 roky zhruba 1 miliardu korún. Internátom teda chýbajú peniaze a študentom zase svetlo, bez ktorého sa nemôžu učiť. Michal Hečko, televízia Markíza.